Pred pár rokmi bol u nás kardinál Meissner. Tak dávno zomrel. Bol to osobný priateľ predošlého svätého otca Benedikta XVI. Bol v Žakovciach s pánom biskupom a bol v Žakovciach aj ešte s pánom riaditeľom Zentkom. Pán riaditeľ biskupského úradu. V trojke boli u nás. Pýtali sa a trošku on sa zaujímal, aký bol môj predošlý život, ako som sa dostal ku kňazstvu. Keď som mu povedal, že ma zaujímali kone, pušky, karate, horolezectvo, sa chytal za hlavu. A hovorím, jak to ku kňazstvu? Pýtal sa ma, či som mal aj dievča. No čo mám kardinálovi povedať, že nie? Mal som, ale nikomu to nepovedzte. Prosím, povedal som, keď sme mali po 30 rokoch stretnutie z gymnázia a moje spolužiačky tak do mňa, štuch z každej strany. Mároš, prečo si sa neoženil? Dajte pokoj. Nedáme, prečo si sa neoženil? Ty si nikdy nebol zamilovaný? No jasne, že som bol. Čo? A do koho? Dajte pokoj. Do koho? A začali jak gestapo z každej strany, tak začali tu tak do mňa. A už keď tak štuchali do mňa, hovorím, ona je tu. Čo? Kto je to? Ukázal som prstom, ty. Teba som vždy miloval. To dievča sa rozrevala a aj rozosmiala naraz. Iba teraz som nevedel, čo robiť. Či pláče, či sa smeje. Obidva naraz. A hovorí, ja som to tušila. A hovorí, prečo si to nikdy nepovedal? Hanbil som sa ako kôň. A potom som to hovoril a kardinál Meissner pozorne poslúchal. Prekladal mu to pán vikár Zentko, pán riaditeľ biskupského úradu. A on hovoril, prekladal mu to a hovorí, vieš, ja ťa mám stále rád. Tak zmrzli úsmevy, aj kardinálové, všetko. Čože? Všetky tie baby, spolužiačky, čo? Ty ju máš stále rád? Áno. Aj keď si farár, ty sa toto nebojíš povedať? Nebojím. Mať rád není hriech. Nenávidieť je hriech. Sprivatizovať by mohol byť hriech. Mať rád není okradnúť. Mať rád je obohatiť. Nijak som ju neokradol. Ani v myšlienke. Pred celým svetom môžem povedať, že ju mám rád. A nemodlím sa, aby tá láska sa zmenšila ku nej, ale aby som všetkých ľudí tak mal rád, jak ju. Nie toto chcem znížiť, ale toto zvýšiť. Keď som to povedal, že ju mám stále rád, kardinálovi až klobučík podskočil, červený. Povedal, poviem to papežovi. No to dúfam, že mu to poviete. Mať rád predsa nemôže byť hriech. Keď je mať rád hriech, nechcem byť kňazom. Môžem kľudne povedať, ju mám rád, ju, ešte ju, a ešte ju, a ešte ju, a ju. Keď som povedal, nenávidím ju, alebo chcem daktoru sprivatizovať, a už by bolo iné. Mať rád, to sú 3 Dčka, ako hovorí Pálko Hudák, kňaz z Košickej diecézy. Dobre to vystihol. Dať druhému dobro. Nevzať, ne sebe a ne zlo. D. Po preukázaní lásky zostalo dievča okradnuté? Áno. Ukradol som jej pokoj z duše, dobré meno, čistotu. Môžem ja kecať o láske, koľko chcem. Zachoval som jej dobré meno, pokoj v duši, čistotu. To je mať rád. To je mať rád. Pán Ježiš, keď odchádzal z tohto sveta, nechal testament. Aký testament? Lásky. A dneska o tom sa práve máme hovoriť, lebo dneska je deň lásky. Dneska. Božského srdca Ježišovho, tak vytriskla jeho láska. Jaký testament? Keď mama zomiera, otec zomiera, posledné si pamätáš. Čo otec ešte povedal? Čo ešte povedal? Moja mama, keď zomierala. Pamätám si to. Kamión prešiel do protismeru, zroloval mi otca aj mamu. Otec sa pozbieral, mama už nevstala. Mama na posteli hovorí, Maroško, mám ťa veľmi rada. Som rada, že si kňazom. To boli jej posledné slova.
Krátko na to zomrela. To bol testament mojej matky. Testament je to, čo sa ti zakoduje na celý život. A Ježiš, keď odchádzal z tohto sveta, hovoril, milujte sa navzájom. A takí perverzáci, čo striedajú ženy a mužov, to sú perverzáci, však aj Ježiš hovorí, aby sme sa navzájom milovali. Ale tam není bodka, milujte sa navzájom, bodka. Milujte sa navzájom, čiarka, tak, jak ja som miloval vás. Hneď im úsmev primrzne. Tak sa máme milovať, jak nás miloval Ježiš. A Ježišovo milovanie je altruistické, čiste nadprirodzenej povahy. My nedokážeme tak milovať, jak Ježiš, čo do intenzity a kvality, ale môžeme ho napodobňovať, čo do kvality, čo do spôsobu, toho môžeme napodobňovať. Ako? Nepozerám, čo mám z nej a z nej a z nej a ešte aj z nej, aj z nej, jak ju vykoristiť, jak ju zneužiť, jak ju oklamať. Pozerám opačne, Ježišov pohľad. Ako by som ju mohol obohatiť a ešte aj ju, a jeho a ešte aj ju. To je Ježišov pohľad. To je spôsob, akým nás Ježiš učí milovať. A dnešný sviatok je, aby sme si to povedali. To je Ježišov spôsob. Nepochopiteľná, nádherná Božia láska, božského srdca, ktorá keď zostávaš v láske, keď opakuješ skutky lásky, človeče, to nazývame tú kvalitu, má milé srdce, je milosrdná, milosrdný. Keď opakuješ skutky lásky a chceš zostať v láske, vtedy sa podobáš Ježišovi. Keď Ježiš chce, aby sme boli na jeho obraz, nie podľa košele majú zbadať, že som farár. Podľa môjho spôsobu milovania majú zbadať. Čo z toho mám, že sa starám o 300 bezdomovcov? Nerad používam to slovo. Ekonomicky je to ekonomická sebevražda, sociálna eutanázia. Však? No, za to ekonomicky, čo strácam, získavam to najkvalitnejšie duše. Pre seba? Pre Ježiša. Pre Ježiša. Ježiš nás učí, jak máme milovať. A dnešný sviatok to zviditeľňuje, jak máme milovať. Vieš, keď som odchádzal do seminára, strašne som sa bál. Priznám sa, bál som sa. Si myslím, do keľu po úraze z Gerlachu, keď som spadol, 6 horolezci ma dávali 13 hodín dolu. Dostal som sa do Popradskej nemocnice, Pražáci ma tam dali. 13 hodín. O 12. na obed som spadol, o 1. v noci som bol v Popradskej nemocnici. A povedal som, Ježišu, dal si mi život? Ja ti ho vrátim. Vrátim ti ho naspäť a posvetený. Nevedel som, že Ježiš to zoberie vážne. Hej, no tá poď sem. Ja som to nevedel. Prišiel som do seminára, strašne som sa bál. Veď tam boli mladí chlapci. Tak hrali na gitare, jak to ty tu parádne hrali. Aleluja, Ježiš žije, hosana. Ja taký klapnutý si myslím, páni moji, som na správnom mieste? Taký som si jak hromotlk pripadal. Si myslím, páni moji, neviem čítať lekcie, neviem obracať mysále, neviem nič toto. Nevedel som ani, že čierne topánky mám mať v semináre. Priniesol som si bežové topánky. Bol to problém neskôr, to som nevedel ja. Nič som nevedel. Som prišiel a si myslím, dobre Bože, chcel si, aby... Dobre, ja neviem, či ty chceš, alebo nechceš, ale ja ti vrácam naspäť život. Dávam ti ho a posvetený. Chcem sa venovať tým, ktorí to najviac potrebujú. Nevedel som, že Ježiš vezme vážne. No poď sem, chlapče. Poď. No a išiel som. Nevedel som, čo bude sa diať. Nevedel som. Veľmi som sa bál. A teraz, keď čoraz viac vnikáš ako kňaz, aby si konal tak, jak Ježiš, keď kňaz je druhý Kristus, alter Christi, to znamená, máš tak do spôsobu milovať, je to veľmi ťažké. Nenormálne ťažké. Keď taká 14, 15, čo bola u nás problémové dievča, hovorí, čo vy viete, pán farár? Láska je láska, čo vy viete? 15-ročné dievča, ty človeče, ja som z jahody spadol, neviem, čo je láska. Hej. No a potom, keď mala nemanželské dieťa, prvé revala. Toto voláš láska? A potom ďalšie. Aha, toto nie je láska, to sa len podobá na lásku. To sa podobá na lásku. Jak všetko to potom sa zamotá. Nie tak dávno ma volali do rómskej osady.
Hodím do rómskej osady, mňa keď slnko opáli, ja som hneď do hneda, hneď okamžite. Takže tí Rómovia na mňa kúkajú a už sa ma pýtali, pán farár, vy ste polovičar? A ja hovorím, nie, ja celý cigán. To už mňa berú ľahko, mňa tak ľahko príjmu medzi seba. Tak berú ma a slúžil som v osade svätú omšu a donesol mi kyticu taký chlapec. Tak mi donesol kyticu pár rokov dozadu. Pán farár, ďakujem. Nie, to ja ďakujem. A za čo? Že som tu. Počkaj, to jak to? Ďakujem. Som nevidel teraz čo. A pripomenuli mi, to je ten chlapec, ktorý jeho matku ste pred pár rokmi zobrali do Žakovec, ktorú bola tehotná, chcela ísť na potrat. Ja som vošiel do osady, mňa zobrali do koliby, také reprezentačnej, však už to tak všetci tí Rómovia natlačení, dusno bolo, chlapci, dievčata hole, tam také sople až tu vylizané do hora, hej, gel, zelený, biely gel, tak tu, hej. A teraz hovorí, pán farár, ona ide v pondelek na potrat. Ktorá? Ona. Si myslím, Bože, čo je tak povedať, aby ona rozumela tomu? Duchu Svätý, jak to povedať? A ja sa pýtam, či to ten chlapec? Môj pán farár, doneste sekeru. A na čo? Nezabili by ste ho? Tadze, pán farár. A keby bol kus menší? Nie. A ešte menší? Nie. A menší? Nie. A keby bol taký? Nie. Taký je teraz v nej. Tam mi to neznali, pán farár. Teraz viem, že prvé dni tehotenstva najťažšie, zobral som to dievča ku nám, tam bola v kuchyni, pomáhala, keď tehly vykladali, tak to dievčatá už potom si začala aj spievať. Som vedel, že je s tým vyrovnaná, vrátil som ju do osady, narodil sa jej chlapec, dala meno po mne, Maroš. Kúkal som z boku, či sa na mňa nepodobá. Večerom prišla ďalšia Rómka, 11 detí má. V jednej kolíbe, dobre počuješ, v kolíbe 5x5, 19 ľudí. 19 ľudí. Cirkus Humberto, to je nič. Cirkus, opravili sme im strechu, nový plech, dali sme všetko. Oni majú pece, to im každú chvíľu kupujem. Predčera sme kúpili pec, takú dražšiu. Hej, pec, že by... Pán farár, to še prepadlo. A len kde ste minule boli? Ja som vás čakal, Izabela. Tá decko še mi narodil. Čo? Chlapec sa jej narodil decko. A jak sa volá? Tá po vás, Maroš. Najlepšie mená, aké teraz idú Maroš v rómskych osadu. A som sa pýtal, tá nepodobá sa kus na mňa? Nie, pán farár, nie. Hej. Bolo kopec návštev, 2 autobusy, kopec ľudí. Vieš, koľko u nás, jak do zoologickej ku nám chodí. Nevieš, kde máš teraz čo, komu odpovedať, škúbajú tak. Do 11. do 1. v noci, do 1:30 spovedám, neviem, kde sa otočiť. Na jednu stranu, na druhú tak. Ju som si sadol ku nej a si myslím, chudera žena. Zomrela jej matka, sadol som ku nej a takí prišli, taký nobl ku nám na návštevu a mali urazený, že ja s Rómkou sedím tam na lavičke. No a čo, že sú urazení. Ona je chudobná. Najedla sa u nás, dali sme na klaďak auto, naložili jej to tam. Hej. Od nás odchádzajú jak z Baumaxu, potom nabalené. Na klaďak ide a to tam hovorí, farár, vieš čo, to tu pec sme nemohli tam naboliť. Vieš, aký majú zapchatý komín. Tá oni ti prebili cez drevenú, cez tie desky do hora komín. Cez ten nový plech. No jak? Hej. Nič, musíme ísť vymetať komín, bo za chvíľu zhoria a povedia, že to farár im zapojil. Ježiš nás učí láske takej, z ktorej nemáme my nič, ale majú z nej tí druhí. Tí druhí. To je Ježišova láska, to je Ježišov pohľad. A toto ešte nie je nič. Vrchol Ježišovej lásky. Nežiť bez ženy. Ja som to dievča mal veľmi rád, stále ju mám rád, stále sa za ňu modlím. Žiť bez ženy to nie je to najťažšie. To najťažšie je milovať svojich nepriateľov. To je to najťažšie. Aspoň sa o to pokúsiť. A tá radosná správa, čo vždy hovorím, aj pokus sa počíta. Povedal, to bolo trápne teraz, umelé, a Boh povie svete.
Sveté. Tam sa ukáže, či si kresťan, k nepriateľom. Pozrite, keď Pán Ježiš zomieral na kríži, najprv sa mu vysmievala veľrada a ich sluhovia, potom sa mu vysmieval Herodes a jeho sluhovia, potom Pilát a jeho služobníci, vojaci, potom farizei, zákonníci prišli na uliciach, jak už bol na kríži a povedali, no a teraz to príde to najlepšie, teraz príde. Alebo začne prosíkať, dajte ma dolu, aký to je Boh. Alebo začne preklínať, nadávať. A kde je jeho milosrdenstvo? Nič z toho sa nestalo. Pozorne ho pozoroval pohan stotník a mnohí vojaci a mnohí aj úprimní, ale pomilení farizei. Tí zakerní farizei prišli na uliciach a pokúšali ho. No zostup z kríža. Ježiš veľmi dobre vedel, jak každý statočný muž či žena, láska sa nikdy nevzdáva tej bolesti, ktorou sa dokazuje. No, toho sa nevzdal. Ježiš mal takú silu, že nezostúpil ani vtedy, keď sa zdal taký slabý. Vtedy, keď sa zdalo, že prehral, keď sa nemohol pohnúť doľava, doprava, hore, dolu, vtedy začal vyťaziť. Vtedy začal vyťaziť. Stotník to pozorne pozoroval. Ten, ktorý riadil popravu, kontroloval za Rimanov, či je to v poriadku. Kati od Židov poslaní, oni to vykonávali a stotník kontroloval. Úradný dohľad so svojimi vojakmi. A jak videl, Ježišove prvé slova smerovali k tým, ktorí ho nenávideli, čo boli najďalej. Odpustím, nevedia, čo robia. A je medzi jeho poslednými slovami hľa tvoja matka, hľa tvoj syn, k tým najbližším. A tak pod krížom stáli jeho nepriatelia, úhlavní nepriatelia, ale aj verní služobníci. Spočiatku aj lotri, obidvaja, hovorí, zostup z kríža, tak potom ten jeden lotor vstúpil do seba a hovorí, my sme tu spravodlivo, zaslúžime si to. Ale tento je tu nevinne. Ježišu, spomen si na mňa, keď budeš vo svojom kráľovstve. Vtedy, keď bolo najmenej vidieť božstvo na Ježišovi, vtedy v neho uveril lotor napravo. Lotri sme všetci. Len teraz sa jedná, či sme lotri naľavo alebo napravo. Tí naľavo neľutujú a tí napravo ľutujú. Každý hriech je lotrovstvo voči Bohu. Stotník toto všetko pozoroval pohan. A keď Ježiš povedal, odpustím, a keď videl, jak sa za nich modlil, shodil príľbu, odhodil kopiu a odovzdal ho svojmu zastupcovi, Longiusovi, hovorí, tu máš, ja končím. Odišiel ku Pilátovi a hodil sa, hovorí, takto nezomiera nikto, takto lotri nezomerajú, alebo preklinajú, alebo prosia, dajte nás dolu. Ale on nič, na nás nenadával, on sa za nás modlil. Toto bol naozaj Boží syn. Prasknul príľbu o zem. To bol naozaj spravodlivý Boží syn. A ten jeho zastupca, Katarína Emerichová, hovorí, že škulil. Mal oči, jak to naši chlapci hovoria, že tak škuľavé. Však. No a teraz si predstavte, on sebavedome svalnatý 25-ročný nafúkanec zobral kopiu, pribehol s koňom medzi lotra napravo a naľavo a takto od spodu pichol Ježiša. Prepichol. Panna Mária skrikla, apoštoli, a svätý Ján, aj tí ostatní, tak ich cuklo. Z pravej strany prepichol tak kopiu, že až tu hore vyšiel ten špic naľavo. Prebodol srdce Ježišovi. Prebodol mu srdce, vystriekla krv a voda. Krv a voda mu striekala rovno do očí. A v tú ránu sa mu oči opravili. A ten chlapec pochopil, čo spravil. Zoskočil z koňa, začal plakať, vytiahol kopiu a prosil, Ježišu, môj Bože, odpusť mi. Odpusť, prosím, odpusť mi, odpusť. Začal plakať. Mnohí ďalší vojaci, mnohí farizei, ktorí boli pomilení, kľakli a bili sa do hrude, hovorili, odpusť. Raz ti prepichnú tvoje srdce. S akou kopiou? S utrpením. Čím máš naplnené srdce, sa ukáže, keď budeš trpieť.
Prepichne ti ho utrpenie. Čo vystriekne z tvojho srdca? Nenávisť alebo láska? Pozri, Ježiš ešte po smrti ľudskej, však ako Boh, však bol nezraniteľný, Ježiš Kristus, pravý Boh a pravý človek. Dve prirodzenosti, ľudskú aj božskú. Ako Boh nemohol trpieť a ako človek mohol trpieť. Ale ako človek by nevstal sám z mŕtvych, ako Boh vstal z mŕtvych, čiže Boh človek. Jedine on mohol priniesť tú obetu, lebo každý ťažký hriech je nekonečná urážka Boha. Musel to urobiť niekto, kto môže trpeť, ale má nekonečnú hodnotu. Kto iný ako Ježiš? Nekonečnú hodnotu má jedine Boh. Ale trpieť môže iba človek, Boh nemôže trpieť. A preto Ježiš je nenahraditeľný. Preplichli mu srdce a z neho vystriekla láska, krv a voda. Voda to je to, čo ťa obmýva. To, čo ťa obmýva. S radosťou ti odpustím všetky tvoje hriechy. Keď urobíš to, čo urobil Longius, kľakni a priznaj vinu. Tak, jak to priznal on. Tak, jak priznali farizei, ktorí síce boli zakerní, niektorí z nich, ale niektorí z nich sa obrátili, kľakli. Priznaj vinu. Ježiš dneska vylieva na teba vodu. Chcem ti odpustiť. Ale to nestačí, že ti odpustím. Ty budeš slabý, slabá v manželstve ďalej, kňazstve, v reholi. Potrebuješ posilu. Krv, to je Eucharistia. Bez Eucharistie to nedotiahneš ďaleko. Bez Eucharistie nebudeš mať lásku nadprirodzenú. Prirodzenú lásku, to dievča, do ktorej som sa zamilovať, mať rád, veľmi jednoduché. Bola dobrá, pekná, to je nič. Ale mať rád takého, čo ti nervy robí, pred pár dňami, si pozrite zo zoznamu z Jojky 29. či 30. Tam bol Kňažko, tam bol ten Lasica, aj, neviem, jak sa to volá, tá herečka, Zuzana, jak sa volala? Fialová. A keď spomenuli Kufa, páni, keď spomenuli Ježiš tam, jačali, jak posadnutý Kajfáš, kričali, jak posadnutý vrešťal, keď sa dopočul Ježiš, stál z mŕtvych, prebodli mu srdce, on sa za ním modlil. Opovážte sa to komu povedať, veľ rada zabijeme ho. Boh rozpráva takou rečou, jakej rozumieme. Pre pohánov roztrhlo tak Kalváriu, taká trhlina. Búrka, hromy, blesky, tomu rozumeli poháňa. Pre Židov roztrhla sa opona medzi svetinou. Svetina to je toto zúžené tu, ten schodík, kde dakedy mohli len kňazi a zasvetení. Ostatní mohli len tu, tam bola opona. Toto sa roztrhlo, symbolicky znamená, ja ako Boh odchádzam z tohoto chrámu. Tak rozpráva Boh. Kajfáš zúril, bol sivo, zelený, hovorí, opovážte sa to povedať, že sa modlil za nepriateľov a že odpúšťa. Opovážte, zabijem vás. Jak posadnutý, aj posadnutý bol. Tak mi pripadala tá herečka. Kúknite si to zo záznamu. Tá Zuzana Fialová, keď podali Kufa, farár, poď, niečo ti ukážeme. Pozri. Kufa. Dali jej vodu, kufa. A ona, ten druhý, ten Leško, či jak sa volal, utišoval. Hej, počkaj, Zuza, kufa. Tak presne konajú posadnutí. Presne tak. Keď povieš, nezabiješ, kamaráde, to musí byť jasné, čierno-biele. Žiadne prerušenie tehotenstva. Kedy má pokračovanie? Ukončenie tehotenstva, vražda nevinného. Biele je biele, čierne čierne. Tak musí rozprávať kňaz. Jasne a zrozumiteľne. Hovorí, a kde je vaša kresťanská láska? Kresťanská láska je nezabiješ, pani redaktorka. Vy to môžete malovať, jak chcete. Kresťanská láska. Ježiš nás učí tej láske nadprirodzenej. Z tohto miesta posielam požehnanie Zuzane Fialovej. Posielame požehnanie z tohto miesta. Podľa vzoru Ježiša.
Ona nevedela ani moje meno vysloviť. Pozrite si to zo záznamu. Bolo stretnutie kňazov, rekolekcie také väčšie. A jeden z kňazov, čo si mu tam ušlo a povedal: Kufa za pár korún pokrstí aj psa. Mňa tak cuklo. Prišiel môj kaplan a plakal. Nahlas. Nikdy som nevidel kaplána plakať a nahlas. Farár, počul si, čo na teba povedal? Áno, počul. Dvakrát to povedal. Áno, počul som. Urob dačo s tým. No už som urobil. A čo? Som prudká povaha. Ja by som narastol ručne, stručne, tak, jak môj otec veľmi rýchlo. Čo mama vysvetľovala 2 hodiny, otec za 2 sekundy vysvetlil. Však ja by som to tak najradšej ako muž. Ručne, stručne si myslím, pánečku, keď jednu švácnem, tak budeš mať 3 v jednom. Psychologicko, pedagogicko, teologické naučenie. Pich v jedno šupa. A kaplan ma ešte pokúša: farár, urob s tým niečo. Už som urobil. A čo? Pýtal som Matku Božiu, nech mi drží pravú ruku. Tak musím zapasiť, jak ty. Ešte viac, jak ty. Bo som oveľa slabší, jak ty. Oveľa slabší. Ja mám povahu bojovníka a ne kňaza. Keď čítame v knihách žalmoch, hore si urobil veľa príbytkov, aby v tvojom príbytku mohli bývať aj búriči. Si myslím, môj Bože, tam je moje miesto. Skoro je takéto. Nemám originál kňazskú povahu a mám to ťažšie, jak ty. A musím sa premáhať. Ježiš nás to učí. Dneskajší sviatok nás k tomu nabáda. Dneskajší sviatok. Jak sa najlepšie zlikvidujú nepriatelia? Jak? Že sa stanú našimi priatelia. Jak sa to robí? Sveta Faustína hovorí: dobrým skutkom, ku nej nikdy. Dobre, počkáme, dobre. Dobrým slovom, jej sa v živote nepozdravím. Dobre, ešte počkáme. Tak láskavou modlitbou, nikdy, nie? Styk a von z kostola. Von z kostola, čo tu robíš? Nie si kresťan. Skúsim dnes na sviatok Božského srdca. Pokúsim sa. Ježišu, pokúsim sa. Pokúsim sa odpustiť môjmu mužovi, mojej manželke, môjmu synovi, dcére, matke, otcovi, susedovi, susede, neveste, najťažšie svokre. Skúsim. Farár povedal, aj pokus sa počíta. Skúsim. Keď Ježišovi povieš chcem, to je semienko pokory, začiatok pokory. Keď povieš chcem, práve si mu podala ruku. Ostatné urobí on. Dneska mu povedz. Na sviatok lásky Ježišu chcem. Toto je vrchol lásky. Všetko to ostatné je ľahšie. Toto je to najťažšie. Kto ti vstúpil na otlak? Spomen si na ňo. Jak si ďaleko od neho, tak ďaleko si od Ježiša. Dneska, nevieš, či zajtra budeš žiť. Spomen si na toho, kto ti ublížil. Mne práve teraz, nedávno, tá herečka, však, pozri, som jej poslal večer požehnanie. Najprv mi to vyrazilo dých, si myslím, však jak posadnutá, ostatní hovorili, kúkaj, posadnutá. Ale odpúšťam jej. Farár jej? Áno, jej. Ale odpúšťam jej. Aj pokus sa počíta. Pamätaj, keď sa pokúsiš odpustiť tomu, kto ti ublížil, ty cez tú bránu vychádzaš ako víťaz. To je začiatok tvojho víťazstva. Toto je naozajstná láska, ktorej nás učí Božské srdce Ježišovo. Amen.